Prvé kolo prezidentských volieb je za nami. Výsledky mali byť podľa prieskumov tesnejšie ako šutajové košele, ale nakoniec to také tesné nebolo. Prvé kolo prezidentských volieb vyhral s náskokom viac ako 100 000 hlasov Ivan Korčok. Rozdiel vyše 100 000 hlasov mnohých prekvapil. Len favorit volieb sa tváril, že je to OK a s druhým miestom je vraj spokojný. Dámy a páni, je to pre nás obrovský úspech. Obrovský úspech? Fakt? Postúpiť z druhého miesta v súťaži, kde sa pretekáš s Kotlebom, Matovičom a s týmto tu? Vám sľubujem, že aj vďaka vám budem veľkým prekvapením týchto volieb. 0,1% získal chlapec. Ale že sa našlo vyše 3000 ľudí, ktorí mu dali hlas, je v podstate tiež prekvapenie. Sklamanie z výsledku na sebe nedal znať ani Pellegrini, ani Harabin. Ja mám záujem vyhrať prezidentské voľby. Keď to nevychádza teraz, hej, keď to nevychádza, lebo nevieme, čo bude ešte, tak to bude o 5 rokov a ja tie voľby vyhrám. Ako raz ich vyhrám. Hej. Hej, len to raz nie je teraz. Minule to tiež nevyšlo. Ale ak patríte medzi takmer 12% jeho voličov, nezúfajte. Pišta môže raz naozaj vyhrať. Keď sa u nás bude voliť ako v Rusku. Rusko! Kokos, vyzerá to, že v slobodnom krásnom Rusku so zbraňou kontrolujú, koho krúžkujete. Ale možno nie. Možno vojak za plentou zisťoval niečo úplne neškodné. Nohy si zmil? Obrovským prekvapením týchto volieb bolo, že Pištovi nepomohlo ani to, že sa v jeho prospech vzdal Andrej Danko. Verejnosti známy aj ako... Dosť veľký huncúc. Ale je fajn, že tento huncúc dokázal zatiahnuť brzdu aspoň pred voľbami. Keď už nie pred semaforom. Škoda len, že si to nevšimlo takmer 2000 voličov, ktorí mu napriek tomu dali hlas. Som to ja, Andrej Danko, pútam pozornosť. Kandidatúru stiahol aj Švec, ktorý napriek tomu tiež dostal takmer 2000 krúčkov. To je celkom povzbudivý výsledok. Takže na rozdiel od svojho idola, Jozefa Tisa, nemusí vešať hlavu. Prvé kolo je za nami, predtým než sa roztočí to druhé, nás čaká ešte kopa srandy. Len to bude sranda iná. Budú to kopy hoaxov a výmyslov a klamstiev a špiny a pier s nálepkami. Tak normálne som sa naštval, toto som našiel na stole mojej maminy. Mojej maminy, tak tenty zmrdy už chodá aj po domov dôchodcov, dostala čokoládu, toť, a perečko s nálepkou hlas. Tak, keď nevieš doručiť zdravotnú a sociálnu starostlivosť, prines aspoň pero a čokoládu. No je to samozrejme na hanbu. Je, a nie len to. Sledujte. Keby sme mali tipovať, či v prvom kole vyhrá človek, ktorý lezie z každého billboardu, alebo človek, ktorý lezie na chopok... Ja neviem, kto toto vymyslel. Tipli by sme si, že vyhrá Pele. Veď na slovenských cestách je dnes viac Pellegriniho billboardov, jak výtlkov. A to už je čo povedať. Akurát nikto nevie, kto zaplatil za tie billboardy. Alebo za časopisy s Pelem na titulke. Alebo za reklamy v obecných rozhlasoch. Dobrý deň, vážení občania. Nasleduje platená politická reklama. Vážení spoluobčania, volám sa Peter Pellegrini a kandidujem za prezidenta Slovenskej republiky. Prekrásna reklama na slovenskom vidieku. Chýbalo už len... A úplne ideálne by bolo, keby pustili aj toto. Petra Pellegrini som urobil ja celého, pretože stal sa ministrom preto, lebo som rozhodol ja. Stal sa predsedom parlamentu preto, lebo som rozhodol ja. Stal sa podpredsedom vlády preto, lebo som rozhodol ja. Stal sa predsedom vlády preto, lebo som rozhodol som ja. No nič, no. Keď nemáš podporu riadnych influencerov, musíš skúšať dedinský rozhlas. Ja nechcem byť prezidentom followerov či influencerov. Ale chceš. Ja nechcem. Tak prečo si potom dávaš fotky s Tommy Kidom? Zobudím sa na tej preberačke, otvorím oči, pozriem sa a niekto ma došli za... Chlap. Nie. Nech vám ani nenapadne, že by sme išli týmto smerom. Že by sme sa takto znížili. Ono ani nie je dôležité, kto držal Tommyho za...
ale kto drží za gule Pelého. A to som si neúplne úprimne istý, že či to je potom také úprimné získanie toho prezidenta. Tommy Kidd je inak boxer, športovec. Tak by mu mohlo vadiť nešportové a nefér správanie. Hlavne, ak niekto do súboja o prezidenta ide nadopovaný peniazmi, Boh vie odkiaľ. A oficiálne mu na účet cinklo iba 250 000 eur od strany Hlas. Najkrajšia SMS-ka. Hlas je do dnešného dňa jediný subjekt, ktorý svieti na transparentnom účte Pellegriniho. A to je trošku problém. Strany môžu prezidentským kandidátom darovať na kampaň. Háčik je v tom, že to ale nemôže byť z balíka peňazí, ktoré získali na príspevkoch od štátu. Ktorákoľvek politická strana, ktorá chce darovať kandidátovi, ktorý vedie volebnú kampaň, finančné prostriedky, musí ich darovať z prostriedkov, ktoré buď získal vlastnou činnosťou, alebo členskými príspevkami, alebo si môže zobrať na dané aj úver požičku. V žiadnom prípade to nesmú byť prostriedky, ktoré získala zo štátneho rozpočtu. Či zobrala strana 4 milióna z príspevku od štátu, sa teraz nedozvieme, lebo darcov zverejnia až na konci roka vo výročnej správe. Dovtedy môžeme len veriť, že za všetky tie billboardy sme nezaplatili my, daňoví poplatníci, ale že ich strana získala tou vlastnou činnosťou. Ja neviem, že si ich napríklad Pele vytancoval od dôchodky. Alebo že ich zarobila Saková s Raším cez účty na OnlyFans. Podľa Transparency International má ešte aj Šľahačková Smotana viac percent ako transparentnosť Pelého kampane. My máme financovanie kryštálovo čisté. Kryštálovo čisté? Však ani len vysloviť to nevieš. Kryštálovo čisté financovanie podľa Pelého vyzerá tak, že strana mu pošle 4 milióna, skutočných darcov tají a keď sa ich náhodou podarí vypátrať, vyzerajú takto. Ja s tým nedebatujem s rodinou, s deťmi, s manželkou, s nikým. Ale ste sa aj s partnerkou rozhodli podporiť Hlas. Nemôžete povedať, že prečo? Toto je Matej Borlok, ktorý daroval Hlasu 10 000 eur. Ide o stavebného robotníka, ktorý pracuje v stavebnom sociálnom podniku a tento podnik ho vykazuje ako zdravotne znevýhodneného. A jeho partnerka, ktorá v tomto podniku pracuje a je zdravotne znevýhodnená, dala Hlasu 10 000 eur. Zdravotne znevýhodnený stavebný robotník pracujúci v stavebnom sociálnom podniku a jeho zdravotne znevýhodnená partnerka, ktorá tiež pracuje v sociálnom podniku, majú každý 10 000 na zvyš, aby mohli podporiť Pelého. Peťo, to toto chceš, aby ti voliči verili? No je to samozrejme na hanbu. To nie je, že na hanbu, ale možno aj na prešetrenie. U Peťa vieme, čo má za sebou. Zbabranú digitalizáciu, obvinenie zbrania úplatku. Koho má za sebou, ale nevieme. A čo Korčok? Odkiaľ má peniaze na kampaň Korčok? Keď sa aj pozriete na môj transparentný účet, tak to je tiež vlastne úžasná vec, že mám viac ako 2000 darcov. Posiela na účet 5 eur, 10 eur, ale aj 50 eur. Transparentný účet, vyše 2000 darcov, príspevky v rôznej výške a darcovia, ktorí majú meno a tvár. Financovanie Korčokovej kampane je proste rovnako nudné ako on. Ani 10 000 eur od zdravotne znevýhodnených robotníkov nestačili na to, aby Pele prvé kolo vyhral. A tak, hoci doteraz v kampani skloňoval furt. Pokoj, pokoj, pokoj. Po prvom kole sa už samozrejme pritvrdzuje. Slovensko chce prezidenta, ktorý nebude Slovensko ťahať do vojny, ale bude hovoriť o miery. Jaj, hovoriť o miery. To je veľmi pekné. Aj keď niekto by si mohol myslieť, že je to obyčajný mocenský kalkul, len aby ste urobili všetko preto, aby ste sa k stoličke dostali. Z Peťovho hovorenia o miery má táto krajina presne to, čo mala z toho, keď hovoril o lacných potravinách, energiách, silnom štáte, ktorý pomáha ľuďom. Reči pekné, ale skutok sa nestal. A ešte toto je výborné. Naša strana sa zasadí o to, že ak sa do roka nepodarí zastaviť prepad životnej úrovne ľudí, musí sa znižiť životná úroveň politikov a musia sa aj znižiť aj platy. Keď sa chcel Peťo zasadiť o to, aby si politici znížili platy, platy sa politikom ešte zvýšili. Takže mám celkom obavu, čo sa stane, keď sa bude Peťo zasadzovať o mier. Korčoka sa teraz snažia urobiť človeka, ktorý Slovensko vraj zatiahne do vojny. Kde ja som toto už len videl?
Kampaň Nezavleču Česko do války, sem diplomat, ne vojak, viedol v Česku Babiš. A s jemnou úpravou to dnes robí aj Pele. Akože nič vlastne si nevieme vymyslieť, hej? Musíme sa opičiť po Babišovi. Česi mu to mimochodom nezožrali a Babiš vo voľbách prehral. Spúšť po jeho kampani však ostala. Ale víte, co nás čeká teď? Tady s týmto debilem vojenským. Mám strach o mladé kluky. O chlapy v produktívnym vieku. Milé Slovensko, a teraz si polož otázku. Naozaj dovolíš, aby ťa takto naľakali a žilo si v strachu ako tuto chúďa česká verzia Jabba the Hutt? Prezident Pavel medzitým zavliekol do války presne 0 mladých klukov. Ale ak tú pani nezabije cholesterol, bude to na 100% stres a úzkosť, za ktoré môže Babišove strašenie. Sorry, ako? Báchorku o tom, ako nás Korčok zatiahne do vojny, Peťo asi vytiahol ako plán B. B ako Babiš. Lebo v debate pred prvým kolom ešte hovoril toto. Rozhodnutie o vyslaní vojsk v tejto krajine navrhuje vláda a rozhoduje parlament Slovenskej republiky. Presne tak. Takže ak chcel Pele strážiť, aby nikto neposílal vojakov na Ukrajinu, mal pekne ostať vo vláde. Nie sa ísť odpratať niekde na reprezentatívnu funkciu. Čo inak na to hovorí Korčok? Jozefa by zaujímalo, či by ste súhlasili s vyslaním slovenských vojakov na Ukrajinu. Nie, nevidím na to vôbec žiadny dôvod. Nemôžeme zaručiť, že Korčok názor nezmení. Ale aj keby to urobil, poslať vojakov do vojny nemôže. A názory tu mení skôr niekto iný. Takže, ak Pele dnes hovorí, že Korčok nie je dobrá voľba, je dosť možné, že 6. apríla ho pôjde sám voliť. A v budúcnosti bude hovoriť toto. Viete, Ivan Korčok je skúsený diplomat, ktorý pre túto krajinu urobil viac ako hociaký iný táraj. Má manželku, 2 synov, žije usporiadaným životom. Na rozdiel odo mňa. Ja nevidím dôvod, prečo by pán Korčok chcel pre Slovensko niečo zlé a ťahal nás do vojny. Podľa odborníkov môže celé voľby rozhodnúť necelých 12% voličov Štefana Harabina. Moji voliči vedia, čo majú robiť. Isté, že vedia, ale Harabin im nakoniec predsa len pre istotu explicitne na Telegrame odkázal, že v druhom kole je povinnosťou vlastenca nezradiť samého seba a neísť dať hlas niektorému z 2 amerických sluhov. A to je už druhá vec, ktorá sa nám na Pištovi páči. Prvá je, že zdieľal ťažký týždeň o tom, ako Pele mele. Ja vždy postupujem podľa práva. No veď správne. Mnohí očakávali, že Pišta vymení hlasy voličov za nejakú funkciu. Ale zatiaľ, to vyzerá tak, že v názore na Peleho je konzistentný. Je pre vás Ivan Korčok niečo slušné. Rovnaké zlo ako Peter Pellegrini? Rovnaké. Pellegrini ako predseda parlamentu, teda funkcia predsedu parlamentu, nemôže kandidovať v prezidentských voľbách. Dokedy občania budú tolerovať v riadiacich funkciách štátu takéto osobnosti? No, nemôžeme hovoriť vôbec o osobnostiach. Dokedy? Otázka je len, dokedy? Tento názor Pištovi vydrží. A či sa jeho pozícia náhodou do 2 týždňov nestane? Nulitná. Za Harabinov postoj si inak Pele môže sám. Bol pri zrode obranej zmluvy z USA, obdivuje Zelenského, za porušenie karantény chcel pokuty, hlasoval za obdobu registrovaných partnerstiev, zaviedol prvý lockdown, obhajoval zbrane pre Ukrajinu. Samozrejme nie celý čas a postupne to menil. Tu je absencia odborno-morálno-profesionálnej kvality. Ale dosť dlho na to, aby si to Harabin všimol. Aj preto by sa dnes Pišta asi radšej dal zaočkovať, ako by mal voliť Petra Pellegriniho. Slovensko plánuje nakúpiť 3 milióny vakcín proti koronavírusu. Malo by byť podľa vás očkovanie aspoň pre najrizikovejšie skupiny obyvateľstva povinné? Ja si myslím, že áno. Minister Lengvarský hovorí, že zvažuje povinné očkovanie pre určité skupiny obyvateľstva a vy ste to v piatok označili dokonca za perverzné. Prečo? No, samozrejme, však to, kde sme, aby sme my tu niekoho nútili násilím očkovať? Typický Pele. Možno práve tuto niekde si Harabin povedal, že radšej Pfizer ako farizej. Na svoje názory, ako si zabudol Huncu Danko, ktorý už svojim voličom odkázal, že Korčok je zlo a treba voliť Pellegriniho. Tohto Pellegriniho, hej? Teraz tu vyrástol Pellegrini vlastne s malým, odpustite mi, smerom.
Pre mňa Korčok ako Pellegrini, ja to neriešim. Pellegrini raz povie, ide kandidovať, raz nejde kandidovať, naťahuje kampaň, nehovorí jasne, čo chce. Ja som s Ficom 3 roky chodil po demonstráciách, tam sme sa stretávali. Pele ani raz neprišiel medzi nás. Musí povedať aj, koľko má detí, koho má rád, s kým žije. Keď mne napíše žena, ja som nie žiadny gej. Jasné, že nie. Si obyčajný heterosexuálny pokrytec, ktorý svojim voličom odporúča voliť Pellegriniho s malým, odpustite mi, smerom, aj keď ho sám neznáša. A stále je nejakým zázrakom v politike. A my sa pýtame... Dokedy? Snáď už nedlho. Danková podpora samozrejme veľa nezmôže. Pomoc môže ale Fico, ktorý tiež odporúča voliť Pellegriniho, ktorého tiež úplne nemusí. Zdá sa mi, že aj v parlamente máme politikov, ktorí sú nebinárni politici. Teraz nehovorím o ich sexuálnej orientácii, hovorím o nebinárnosti, že nevie, či je ľavičiar, či je pravičiar. Typický príklad nebinárneho politika je určite Peter Pellegrini, on nevie, čo je z hľadiska politiky. Či je ľavičiar, pravičiar, hrá to na všetky strany, ale myslím si, že Hlas dopadne podobne ako Procházka. Ešte ukončíme teda tu. Akože, Peťo, fakt ti niečo závidieť. Prosiť sa o podporu ľuďom, ktorých nemáš rád a ktorí nemajú radi teba. No ale čo človek neurobí... Aby ste sa k stoličke dostali. Inak vnímame a registrujeme požiadavku hovoriť viac o prešľapoch Korčoka. Agentúru EU-ku a fakt, že počas mečiarizmu Korčok nešiel na sabatikál, sme už vypichli. Ale pre všetkých, ktorým nebolo dosť, máme niečo fakt pikantné. Videli ste niekedy porno? Áno. No fuj! Fuj, a že vraj diplomat. To sa dalo oveľa lepšie. Vy, pán Čepček, ste niekedy sledovali pornografiu? Viete čo, každý z nás vyrastal, to znamená, spolužiaci občas niečo sa snažili ukázať, hej, ale... Takže... Že videli ste nejaký pornografický obsah zjavne, ale tak... vy tvrdíte, že vlastne sám ste ho akože nevyhľadávali. Tak nejako. Milí diváci a diváčky ťažkého týždňa, aj my pre vás máme odporúčanie. Choďte voliť a rozprávajte sa s blízkymi alebo im rovno pustite ťažký týždeň. Lebo ako už od vás vieme, má to zmysel. Ak ste náhodou v Prahe alebo v Brne, zbalte máme nádoby a hajde domov na voľby. A dokonca bezplatne, lebo Fico nie je jediný, kto vie vybaviť vlak zadarmo. Ja viem dokonca aj autobusy. Ó, vidíte? Krátko pred druhým kolom, teda ten piatok 5.4. vypravíme z Prahy hlavního nádraží volebný vlak, ktorý po ceste zastaví v Brne a následne potom v Kútoch a v Bratislave, tak aby ste bez problémov mohli odvoliť na druhý deň v prezidentských voľbách. No a v prípade, že by sa ten vlak náhodou zaplnil, tak máme k dispozícii ešte aj tie spomínané autobusy a lístky na vlak, ako aj autobusy, môžete získať na webe volebnyvlak.sk. Bude tam aspoň reštauračný vozeň v tom vlaku? Nie, ale rozmýšľali sme, že by sme rozdávali národné menu. Môže byť. Ako vidíte, voľby to je rehoľa. No dobre, no. Tak ste počuli, šup na vlak a voliť, aby ste po voľbách neostali vykoľajení.